れた花瓶も肥やしも何もいらないその姿が美しい花になって俺に昼に笑ってその顔にゾクゾクして目が離せない味見して君の毒は私の薬って包んであげるから笑って Dobré ráno prajem všetkým. Dneska sa nachádzame prosím pekne v Ueno. Ako môžete vidieť, za pár hodiniek pôjdeme na celkom špinavý objektív. Za pár hodiniek pôjdeme na úžasný Tokyo Sky 3. Tak dúfam, že bude dobrý výhľad. A budem dúfať, že bude vidno Mount Fuji. To by bolo super po prdeli. No a dneskajší plán je ísť zistiť, jak sa kupujú lístky na Skyliner, nech sa môžem nejako dostať naspäť. Ešte pozeral som stránku, ale tam som si nebol úplne istý čo ako. Tak preto idem do najbližšej stanice, kde sa to dá kúpiť. A odtiaľ proste uvidím čo ako. Okolie by mal byť Ueno Park, nejaké múzea, tak možno sa tam zastavím. Je to celkom hluk, lebo u mňa chodia vlaky do prčic. Je tu strašne veľa ľudí znova. A to je pondelok. Dneska to vyzerá byť ako ďalší super deň, takže som zvedavý. Včera som toho moc nenatáčal, bo som si inak zabudol tie baterky. No a nemal som celkovo chuť, bol som totálne rozbitý, no konečne som si trochu lepšie pospal, takže dneska uvidím, že čo bude. Ja som zvedavý, či sa mi zas podarí nazbierať ďalších 20 000 krokov, jak za posledné 3 dni. Dobre. Ueno. Konečne som našiel, kde mám ísť, pretože bol som na Ueno Station, lenže ja musím ísť na Keisei Ueno Station a tam niekde nájdem tie one, kde sa dajú tlačiť tie lístky. A je tu strašne veľa ľudí na to, že je pondelok. A čo sa dá čakať, 38 miliónové mesto, či koľko má Tokio. Jedna vec, čo ma trošku hnevá na Japonsku je, že sa tu chodí po ľavej strane. Ale sú tu menšie úseky, kde sa chodí po pravej strane, alebo Porsche. Alebo proste máte úsek, že chodíte v kuse po ľavej a zrazu sa všetci prehodia napravo, neviem prečo. A skúste uhádnuť, ktorý debil
je vždy na tej opačnej strane. No a dobre, konečne sú tu na stanici. Viem zistiť, kde sa tu kupujú lístky, už to vidím hneď tu predo mnou. No a uvidíme, čo ďalej. Je tu hneď park vedľa, by sme mohli zbehnúť do toho parku a potom tak nejakú hodinku predtým, alebo možno aj skorej sa vydať k Tokyo Sky 3, kde by sme si potom aj urobili nejaké fotečky predtým a podobne, viete ako. Dobre, lístok máme kúpený, dal som si relatívne skorý odchod, radšej nech mám viacej času na zmetkovanie, viete ako. Takže budem musieť skoro vstávať a to sa mi zatiaľ absolútne nedarilo. Takže budem musieť ísť teraz najbližšie 2-3 dní spať skorej, inakšie to nedopadne dobre. Budem odchádzať o ktorej to? 7:45 sa mi zdá, mám na lístku, že odchod z Nippory. Takže tam sa musím dostať zavčasu a potom uvidím, čo bude na letisku, ale viete ako. Ja si radšej dám na čas. Milujem, alebo nechápem typkov, ktorí že majú 20 minút do odchodu autobusu alebo niečoho takéhoto. A ešte idem sa tam pozrieť. Akože ja to neviem pochopiť, hej. Ja som taký, že proste radšej nech mám viacej času. No ale dobre, takže ideme do Ueno parku a pozrieme, ako to tu vyzerá. Malo by tu byť aj zoologická, ale do tej nepôjdeme, lebo ja som moc fanúšik zoologických záhrad, nezajíma ma to moc. No a tu vidím nejaký shrine a taktiež tu by mal byť ten Senji shrine, alebo Senji Jinjo, či jak sa to volá. Takže poďme pozrieť, čo dneska uvidíme. No a už tu vidím nejaké stánky, že to sú majú. Tu je rovno zoo predo mnou. To sú normálne nejaké veľké lopuchy. A to je plné pole, to vyzerá jak močár. Čo dobrého tu máme? Ten pán vyzerá dobre. 400 jenov. Ain't bad. Hovorím, to je normálne lopuchové pole. Ale brutálne tu fúka, ale že brutálne, ale celý deň. Neviem, čo je to s týmto počasím. Tieto jablká by som reálne možno aj opáčil. Presne tieto. No, v každom posratom anime to je. Dobre, nie v každom, ale viete. Pozrite na to, tieto stromčeky milujem. Úplne nádherné, upravené, fúka tu vietor, aký by sa neviem čo malo. A tu máme tento shrine. Tu máme vlastne tá hlúposť s dymom. A tí Japonci to majú nejako tak, že vlastne vy tu dojdete, nadymíte sa tým alebo dačo také a by vás to malo očistiť alebo nejaký taký bullshit. Tu je ďalšia nejaká malá časť toho oného, to vyzerá celkom cool. Musíte uznať, tá architektúra je celkom pekná, hej. Tu máme vlastne tie lístky, tie modlitby a tie ďalšie veci, čo oni majú. Alebo nie, vlastne to sú tie, čo si vylosujete ako keby. Vy si tam hodíte nejaký ten peniaz, vytiahnete si toto a tam je nejaké tie, že napríklad, neviem, budete mať šťastie, nájsť lásku a takéto veci a potom jak to je? Tie dobré zavesíte tu alebo tie zlé? Nejak takto proste majú, hej, nevyznám sa v tom, neštudoval som nejako extra. Ale je to cool.
Keďže som už tu teda, tak si idem vyskúšať nejaké tieto veci tradičné v úvodzovkách. Mám tu tento úžasný veľký coinový oný cheese pool, či aký by to mal byť, tak som zvedavý, jak to chutí, poďme skúsiť. Dobre, cheese pool nebol. Ale je to také sladké. Počkajte. Musím k tomu syru najprv dostať. Ale dobre to je. Idem pozrieť, pokoľko majú ešte tie jablká. Lebo tie menšie, alebo niečo také. Jahody som tam nevidel. Alebo ešte pozriem, pokoľko majú tie takojaky. To by som chcel opáčiť. To ide ten styl fúze. Ale čím ďalej, tým je tu viacej ľudí. Budem mať z toho strašne špinavé ruky a dúfam, že ma cez ten vietor počujete. Ale poďme konečne vyskúšať, ako chutí takojaky. Som strašne zvedavý. Zhodnotenie po prvej. To cesto je na tom najlepšie asi, s tou majonézou a s tou divnou omáčkou. Nechápem, čo majú s tými riasami, ale mne osobne tie riasy vôbec nechutia. A keď sú teplé, tak strašne mi smrdia. Proste oni smrdia jak proste taká rybacina divná. A tá chobotnica je taká... Není to zlé úprimne. Je to celkom... Dobre, teraz po tom druhom to bolo celkom dobré, nebudem klamať. Keď tam je viacej tej omáčky a tej majonézy, tak je to dosť dobré. A tá chobotnica je ako taká tvrdšia, také tvrdšie krevety. Na tú krabičku som dal 700 jenov, mám ich tu 6, koľko je 700 jenov, netuším vôbec. No myslím, že celkom v pohode. Podľa mňa každý, kto proste sa zaujíma o takéto veci, zaujíma sa o kultúru a podobne, alebo čisto o anime, tak mi mal proste iba vyskúšať, že čo to vlastne jedia. Niekto si povie, že fuj, chobotnica. Kto chce jesť chobotnicu? Aspoň nás skúsiť. Stratil som krytku na mikrofón. Konkrétne tento DJI Micro. Tam je vlastne tá krytka, čo si môžete meniť na USBčko alebo Lightning, keď si chcete dať do mobilu. A stratil som ho dade. Naposledy som ju, keď som to menil teraz pred chvíľou na stanici. No a zistil som, že tu je omnoho viacej stánkov na tejto strane toho. To je asi iba začiatok toho parku, ten park je vlastne na tej strane. Takže sa idem pozrieť, to je nejaký koncertík. Tak sa idem pozrieť, či tu majú tie jahody, lebo tie by som si strašne chcel dať. A keď nie, tak sa uskromním s tým jablkom, alebo s ešte menším.チョコレート生チョコトリュフがなしプラリネ君が一番好きなものは得られないけどなんとなく探っていいかじゃなくにこれもなく3個入れちゃう甘い恋のチョコレート油断してたら全部溶けたいチョコIde jej to celkom.
Ale poďme pokračovať v našom queste hľadania jahôd. Toto je vibe. Proste v pondelok o jednej takto si pivko dávať v parku. Kokso, to je život. Toto je totálny vibe. Pozadí hra Čau na klavíri, tiež mu to ide dosť dobré. Tuto máte v pozadí proste všetky tieto, ja neviem, či mrakodrapy, ale proste tieto výškové budovy. Tam je proste ten shrine, tu sú ďalšie a do toho všetkého tu máte toto ako keby, ja neviem, túto bažinu, alebo čo, s týmito proste lopuchmi, ktoré sú proste po celej tejto oblasti. Takže vyzerá to strašne cool. Teraz by som hodil ten širokáč. A tu máte proste takéto ako keby mólo, alebo proste takto môžete si potom chodiť. Fajné to tu je, ľúbi sa mi to strašne. To je sranda, že aj keď pozeráte tie videá proste na YouTube, že kde ísť a takto, tak každý tam vlastne má skoro tie isté oblasti. A potom takéto, ja neviem, napríklad to som ani na jednom videu nevidel, tento Ueno Park. Alebo túto časť konkrétne. Ľúbi sa mi to strašne. Škoda, že ešte mám iba 2 dní. Ups. Nevidím tu nikde tie jahody. Ale možno v ďalšej časti tohto parku bude tiež niečo podobné, takže budem dúfať. Nachádzam sa v hlavnej časti Ueno Parku. Už ma začína chrbát znova zabíjať. Klasika. Tu je nejaký ďalší shrine, v ktorom som teraz bol. A tuto predo mnou by malo byť to múzeum. Ale je tu brutálne, ale že brutálne veľká rada. Takže asi to dneska na múzeum nevidím. To celkom škoda. Malo by to byť prírodovedecké múzeum. A neviem, ešte nejaké National Museum, alebo niečo také. Dobre, poďme pozrieť, čo sa tu teda nachádza. Je tu Tokyo National Museum a Tokyo Museum of Nature and Science. Ty poviem, že toto je to Nature and Science a tie rady sú tam fakt veľké. Ale brutálne sa mi tu páči v tomto parku. Takže pravdepodobne tu ešte ostajem nejakú chvíľku, porobím si nejaké fotky a pôjdeme pomaly ďalej. Dobre, zmýlil som sa. Takže tu sme boli. Toto je akýby tá voda s tými lopuchmi. Týmito schodami sme prešli. A toto sme boli v tomto Temples. Takže tu je, prosím pekne, Ueno Royal Museum. A potom National Museum of Science and Nature až tam. Takže je šanca, že tam ešte bude nejaké voľné miesto. To je bejsbalové ihrisko, hrajú tú hru, tak sa idem na to pozrieť.
V živote som nechápal baseball, by the way. To je tiež nejaká zaujímavá budova, to tiež bude niečo, nejaké múzeum. To je národa. Tam je vlastne hlavný vstup do Ueno Zoo, takže aj preto je to tak veľa ľudí. Tu sú tie múzea, všetko. Toto tu tam je nejaká kafetéria. Tam to vyzeralo celkom sľubne, len som už celkom nádený. Tu by som si mohol pozrieť aj menu, čo tu majú za ceny. Čo tu sú na zemi? Po nejakom ovoci tu stúpam. Keď sa pozriete tieto guľky, to je nejaké ovocie. Netuším, čo je to zač, ale sa mi páči, že všetky deti potom skákajú, pretože to praská, je to nahlas. Tak neviem, či to nemajú školu alebo škôlku počas tohto, ale je tu dosť veľa akože ľudí s deťmi. No tu je rada. Ty poviem, že toto je vstup do toho jedného z tých múzeí, do ktorého chcem ísť ja. Nebudem mať klamať, toto je strašne cool. Proste obrovský park, veľké pekné stromy. Reálne sa mi to možno páči viacej ako proste tieto centra mesta. Tu sú nejakí dôchodcovia rozložení a hrajú si tu proste na saxofónoch, alebo čo. Na to sa reálne idem pozrieť. Opa. To ovocie padá na mňa. Mi to reálne trafilo, chuďák. Nie, že mi tu ešte rozbije objektív. Toto je pekné. Nechcem robiť moc hluku, keďže som tu ale je to tu fakt pekné. Aj tieto lampičky, všetky tieto sošky a vežičky naokolo, veľmi pekné. Stromky upravené, páči sa mi to tu. Idem sa pozrieť zbližšia donútra, jak to tam vyzerá.
si môžem zobrať a zapáliť si tie one, tak ako to oni robievajú. A neviem, čo to tu v pozadí, neviem, či to vy počujete, ale také divné vtáky tu pištia. Možno to počuť, možno nie, netuším. Ale nemám povedať, čo sú to za vtáky, ale znie to fakt vtipne. Teraz ďalšia celkom nízka brána. Ďalšia lokalita, kde sa teraz chcem dostať, je ten shrine, ten Shenjojin, či jak sa volá. Lebo od neho pôjdem potom už na Tokyo Skytree. Pôjdem teda nejakú cestu, ktorou sa tam dostaneme. No a po prípade možno ešte po ceste nájdeme nejaké stánky, lebo ešte stále som nenašiel tie Audi. Čo je dosť smutné. Tuto nevidím nikde až tu až dole. To je sranda, že chodníky sú to taká zvláštna vec. Napríklad v takých oblastiach, tam, kde ja bývam, tak tam moc chodník nenájdete. To sú čisto iba také biele vyznačené čiary a buď idete po nich, alebo nie. Čo to, mám zelenú, alebo hej, mám zelenú. Dobre, už sme mimo parku, už sme späť za tento most, prejdeme a budeme znova v meste. Takže už prejdeme iba cez tento most. No, tuto vidím, že sú samé koľaje. Vlastne tam je tá vláková stanica na tej strane. A tu nás sú... Kokso, to je trati. Tuto... A tam potom ešte ďalej je metro. Tam kúsok je metro ďalej. No vlastne nie. Tu je proste takto, je rovno. Takto. A tam je odskok a tam je metro dole. Ako nechápem, ako v tomto môžu mať poriadok, ale očividne nejako majú. A funguje im to. Je strašne to cool, akože. To sú proste také veci, že to musíte proste vidieť na vlastné oči, lebo to sa nedá. Tu reálne je možno zo 20 koľají, len čisto pre vlaky. A tu na dole je možno zo 6 alebo zo 4. No možno aj viacej. Ja vám hovorím, tu na proste... Tu na takto možno zo 20, zo 30 koľají a tu na dole sú ďalšie. Brutálne vetre sú dneska, ale že brutálne. A práve dnes som si zobral šiltovku. Ja asi o ňu prídem. Dopači, zvočia mám toľo prachu, že to až možné není. Žijeme medzi budovy, tak hádam to bude lepšie. Tieto si nekúpujte teplé, tie sú hnusné, tie sú bez cukru, bez ničoho. Ale ideme opáčiť Boss Cafe, som zvedavý, že vraj je dobré. Čakal som, že tá plechovka bude trošičku väčšia, ale poďme dať taste. Dobre, plechovková káva, ale teplá, čo je brutál. Toto padne v tomto zimnom vetre. Škoda, že tu zase nikde nevidím odpadkové koše. No už čo budem musieť nájsť, lebo to budem zase nosiť celý deň so sebou, debil. Neviem, či to počujete, ale okrem vetra to není počuť skoro nič. To je úplne ticho. A to sme proste v strede Tokia svojím spôsobom. A tieto uličky sa mi strašne páčia. Teraz ideme do toho shrinu, no ale ideme sa tam dostať peši. Do Tokyo Skytree, ktorý je proste odtiaľ to vidno, teraz je za budovou skovatý, ktorý nejakých 45 minút mi to písalo peši. Takže typujem, že za takých 20 minút, 15 sa dostaneme k shrinu, tam to popozeráme a potom sa pomaly vyberieme k výhľadkovej veži, nech to proste všetko stihneme, lebo o 4:00 nám začína vstup a chcem tam byť na čas. To vyzerá pekne.
ono sa čajka alebo čajko necháva voziť na tomto týchto vozíči, čo ich proste vozia na týchto vozoch. Takže je to cool, ale je to drahé. A ešte mu čavo robia aj tour, takže celkom cool. A konečne sme tu na niekde by už mal byť, asi ho vidím pred sebou, pretože čím idem bližšie k nemu, tým je tu viacej turistov a by sa mi to menej páči. Takže ja viem, je to strašne sebecké takto to vraviť, ale radšej mám, keď nevidím turistov, vieš ako. Ale dobre, nevadí. Už tu je strašne veľa obchodíkov z jedál, takže už sa mi robia chute. Takže budem za chvíľu musieť sa aj tak pobrať, lebo to prčíc už je 12:30. V tých uličkách som sa trošku za toto robil, sa mi to až moc páčilo, no ale musíme sa teda poponáhľať, aby sme stihli teda našu úžasnú väžu, ktorá je vidno priamo odtiaľto. A my ideme aj na toto spodné a aj na to vrchné, takže to bude ešte sranda. Sme tu a vyzerá to tu nádherne. Nemám slov. A vidím tu ďalšie stánky, tak idem hľadať jahody. Ale obávam sa, že ani tu nebudú. A počkaj, tam dačo vidím. Asi to tu bude predražené, ale to vôbec nevadí. Ja chcem proste tie jahody. Kapre. Alors, est-ce qu'il n'y a pas un endroit pour s'asseoir? Nevidím nikde jahody. Ale čo pozerám, tak ceny tu majú... Tak ceny tu majú dosť podobné ako tam, čo sme boli. Takže možno to nie je až taký strašný rip-off. Strašne veľa ľudí tu je v tých jukatách, v tých kimonách. A tu vidím, tu sú tie jablká a nejaké ďalšie. Ale jahody nemajú. Jahody proste nemajú. Ja ešte tu na kúsok ďalej pozrieť, aké tak sa asi vrátim k tomu stánku. Čo, toto sú nejaké... fuj. Brutálne smrdia tie ryby. Ale že brutálne. Ja neviem, jak to môžu jesť. Ešte to do soli, to je na to fuj. Každý, kto proste zaujímal takéto veci, tak mi mal proste iba vyskúšať, že čo to vlastne jedia. Niekto si povie, že fuj, chobotnica. Kto chce jesť chobotnicu? Aspoň nás skúsiť. OK, tu na vnútri toho majú celkom dosť kadejaké náramky. Katany, prvýkrát vidím katany na predaj. Možno tu budú aj tie jahody, ale katany. A tieto sú dosť pekné. Táto modrá je nádherná. Pozrite sa na to one. Ale 27 000. 26. Už? Drahé. Sú to ich typické one sandále. A čo tu ešte majú? Nejaké mače, hlúposti. Ale jahody nikde. To je reálne jediná vec, čo chcem. Dobre, dneska misia jahody. Ja viem, že tu spomínam celý čas, ale ja ich fakt chcem. Niečo sa tu deje. Nejaký tanečný oni majú ukazovať. Sorry, ale vyzerajú jak z Ku Klux Klanu.
Dobre, už mám bolia ruky, sorry. Sa mi páči, ak všetci z telefónu si to tu natáčajú, kamerky, statívy, všetko možné. Nech to vidia. Takže ja robím presne to isté, hej, a musím kritizovať. Strašne dlho im trvá, kým začnú a na toto ja nemám čas, ale čekujte, koľko tu je ľudí. Tu na dookola celého tohto zábradlia proste, okolo celého tohto, čo tu proste robia to vystúpenie, mŕte ľudí všade. Jaký Dunčo? Tu si môžem kúpiť tie čarmy, tie čo vám akože majú šťastie doniesť. Tu je vlastne ten hlavný chrám. Sancho Jin, či jak sa to volá. Strašne veľa ľudí, po 4 rite, možno aj 8. Tu je tá vežička, ktorú majú všetci odfotenú, už aj ja. A tu je vlastne tá hlavná brána. Dobre, poďme sa odtiaľto dostať, lebo už asi iba hodinu, ešte nejakú hodinku mi treba, aby som sa tam dostal. Ja nie, že aby som sa tam za hodinu dostal, tak. Keďže mne všetko trvá väčnosť, tak poďme radšej skorej. A hovorím, je to strašne veľa ľudí, sú tu reálne v polke dňa. Ešte do toho pondelok, ale no, viete ako, turisti. A nielen turisti, ale aj veľa lokálnych tu je. No, to je tá hlavná predná ulička, keby to si tu všetci fotia túto bránu, čo je za mnou. Cool. No a ďalšie milióny obchodíkov. Možno to budú jahody. Možno. Idem hľadať. Našiel som jahody, ale stoja 700 a mám pri sebe, že 10 000 a potom 500. Idem pozrieť, či nemám 200 dade, ale dúfam, že hej. Smutná správa, mám pri sebe iba tých 500 a potom 10 000 a neviem, či v takom stánočku budú vedieť vydať proste z 10 000. Akože možno hej, je tu strašne veľa ľudí, ale nechcem to riskovať, nechcem zbytočne oné. Tak keď budem mať tie peniaze rozmenené, keď budem mať trochu drobnejšie, tak sa to buď vrátim, alebo to nájdem dade inde. Ale keď tak nad tým rozmýšľam, tak 700 za 4 malé jahody je celkom dosť. Takže ja viem, že je to proste vibe, ale niekedy treba aj ekonomicky vibovať, viete ako. A teraz sa snažím nejako odtiaľ to dostať, lebo je tu milión ľudí. A prepchávať sa tu tadeto niekedy je jak za trest. Tu nám predo mnou je ďalšia vyhliadka, je to Tokyo Information, alebo Tourist Information Center, niečo také. A hore by sa malo dať dostať úplne zadarmo, lenže typujem, že tam bude veľa ľudí, keďže tu je toľko. Takže on to pôvodne bolo celkom taký secret spot, len viete ako začal ako TikTok, Instagram, tak proste všetci o tom vedia, takže všetci tam sú. Ale nič nedám za vyskúšanie. Vyzerá to tak, že tu není až tak veľa ľudí, čo je super. Tu nám môžeme vidieť jednu stranu. Tam ideme. Za hodinku budeme presne tam. Takže tu sa musím rýchlo vybaviť, lebo tu nezatvoria tie dvere. OK, a odtiaľ to vidíme. Ale tu fúka. Nepríjemné. Jinjo Shrine. Alebo Shinjo. Shinjo. Tak nejako. Niekde schody do toho a pojem pozrieť, čo tam je. A najprv porobím fotky.
Zlaté hovno. Netuším, čo to má byť, ale typujem, že to je hovno. A konečne vidím nejakú väčšiu rieku. Že keď tak nad tým rozmýšľam, tak toto je asi prvá rieka, čo tu vidím. Teraz tu nebolo nič. Väčšinou vždy, keď som bol aj v Londýne, tak hneď tam máte tu Vyslu. Ja neviem, ja som fakt zlý s názvami, akože sorry. Aj toto vyzerá cool. A vyzerá to ako taký o trošičku väčší Dunaj. Toto je brutál. Neviem, či to vidíte, pochybujem, je to ďaleko. Tam je Čavo na mole a hrá na saxofóne. Reálne mám ešte chvíľu času, ja sa idem naň pozrieť. Nebudem klamať, ale Ujco to robí čisto pre aura farming. Vyzerá, že sa učí, vieš, lebo hrá tu iba stupnice, ale hovorím vám, nikto tu není, zo pár ľudí, kde čo prejde. Čistý aura farmer. Rodený aura farmer. Hovorím vám, keď vyrastiem, chcem byť ako on. Hrať saxofón na brehu rieky. Tu na vnútri je brutálne veľký rad, takže dúfam, že tým, že mám kúpený ten lístok dopredu, takže to celé skipnem, ale ak nie, tak ešte som prišiel takto zavčasu. No zavčasu nejakých 15 minút pred, koľko je? 47, dobre, 10 minút pred. Takže ticket, advance ticket, dobre, takže ideme do Červenej brány a uvidíme, či je aj tu na taká rada. Zistíme hneď. Rýchlo, kým vymením baterku. Tu už chystajú vianočné trhy. Nice. Dobre, tak ten rád bol nakoniec pre advance ticket. Už tu stojím asi, takže celkom rýchlo. Možno 5, za 10 minút už stojím. Ale už som asi som už pripoval nejak za chvíľu, takže vidíme sa hore. Na to, že som si kúpil lístok dopredu, tak je tu dosť veľa ľudí. A reálne v rade, kde si kúpujete tu na lístok na mieste, nie je, že nikto. Tuto, keď tak zotraja ľudia prešli teraz okolo mňa a to je všetko. Možno sa viacej oplatí kúpať lístok tu na mieste, akože vyjde drahšie, ale nemusíte čakať v tejto dlhej rade. Akože už som tu možno 15 minút a ešte som sa stále nedostal k pokladňam. Teraz za chvíľu tam budem, ale aj tak. A som zvedavý, ako to bude hore na Prahe. Ako dúfam, že tam je dosť miesta, lebo je fakt veľa ľudí dneska. A to som si ešte naskôr povedal, že však pondelok tu nikto nebude, viete, ako všetci cez víkend ísť. Nie, plné. Podarilo sa nám tu dostať akurát na západ slnka. Je nádherný výhľad. Pravdepodobne Mount Fuji neuvidíme, ale idem nájsť nejaký lepší spot. Je tu strašne veľa ľudí. A tu nás si ostane najmenej času a pôjdem hneď na to najvyššie poschodie, čo sa dá. Wow. Západ slnka už pomaly končí a je tu milión ľudí, ako všade inde. Hrajú tu úplne chillovú, relaxačnú hudbu. Všetci si to tu fotia, natáčajú. A chápem prečo, je to proste cool. Proste čekujte toto. To podobno môžete vidieť, to je ten spodný deck. To je nejaký mini parčík.
No, tam je ďalší nejaký. Wow. Poviem vám, ak takedy budete mať v pláne ísť do Tokia, z Tokyo Sky 3 musíte ísť. A keď vychytáte takéto nádherné počasie ako ja, dokonca aj mesiac je vidno. Keď sa vám podarí vychytať takéto nádherné počasie, tak to je proste úžas. Ešte aj Mount Fuji bolo vidno. A čo je na internete, tak Mount Fuji je vidno do roka nejakých 50 až 90 dní, takže nie je moc. Takže brutál.
Hádam som teraz zaostrený, dúfam. Ale je tu brutálna zima, takže musím ísť. Idem rýchlo metro, rýchlo na izbu. Ešte musím dopiť Suica kartu, lebo už je prázdna. A jedlo, čo som mal teraz, túto večeru ako keby, toto bolo celkom poprdeli, až na tie reasy znova. Ale inakšie brutál. Aj som sa najedol a bolo to najlacnejšie, čo som zatiaľ teraz mal. A táto citrónová vec, ešte to má aj C-čko, je úžasná. A hlavne je teplá. Ešte som si zobral tú čiapku a... Akarenの灯ったみんな英語と横と未練劇かを雨にぼやけた視界で輪がなぜる濡れた輪郭何時もにまだ覚めないで時が引き裂く呆れた顔ってくんない追いつけたと思えばミラージュあの日のままで触れたい特に脱ぎ捨ててた品格あっという間に起こる間違いへ夜は短くガス切れのライターが照らす行き先ちょっと待ってや俺に家庭があって生活があってやなほっとかんてや俺が嘘つく前にとっくにまたがってらレディレディレデ今日も花歌待ってる